Je to tak? Nie je to clickbait. Pak som vymenil na žvan za 10 sudov palenky. Ale nie, srandujem. Pravdou je, že to zjednal za 8. Vítajte pri poslednej časti show Opravovan. Vidieť toto miesto prázdne po roku a pol. Po roku a pol. Tuto to celé bolo, tuto to stálo. Samozrejme toto nie je posledné video, je to predposledné. To je jedna vec. A druhá vec, že auto je preč len z jedného dôvodu. Ja som síce na storku dával, že teda niečo sa s ním deje. Veľa z vás si myslelo, že to ide na lakovanie. Žiaľ, to ešte nešla. Išla na zasklievanie. Ale opäť predbieham, ale ako som povedal v minulom videu, veľa postupu je natočeného a samozrejme, že to dnes uvidíte. Dnes uvidíte naozaj plnohodnotné video, uvidíte všetky zábery, ktoré boli natočené, porozprávam vám celý príbeh dokončovania dodávky a v podstate od tohto momentu nás bude čakať už iba posledné video, kedy vlastne sa ju pokúsime naštartovať, pretože to ešte stále nerobí a odnesieme ju preč. Avšak tu ešte opäť raz toto videjko pozastavím, čo je dôvod, prečo vychádza až tak skoro. Pôvodne som to chcel dať až na jar všetky tieto videá, ale tak vidíte, môžete ďakovať spoluprácam, pretože tu je ďalšia. Preto sa teraz posunieme na naše minútové okienko. Mimochodom, toto nie je vôbec od veci vec, pretože už sme to tu raz aj mali, aj sa to tak trošku týka garáže. Pretože ak si chcete aj vy postaviť auto, ale nemáte garáž alebo auto, máte tu jednu super možnosť, a to model auta od D'Agostini. D'Agostini funguje tak, že vám sporadicky posielajú takéto balíčky. Keď si ten balíček otvoríte, nájdete v ňom toto, teda konkrétne toto. Čo to je? Sú to časti modelu auta, ktoré vám vlastne budú takto postupne chodiť a vy si ich budete môcť po každé takto zložiť. Jednoduché je to skladačka, skladací model, pekne kovový, poriadny a ako sa pozerám, tak naozaj precízne spracovaný. Tentokrát k nám prichádzajú s absolútnou legendou, a to Škodou Octaviou. Čo je tak trošku moja srdcovka a ako môžete vidieť, model v mierke 1:8 je fakt, že do detailu prepracovaný a musím povedať, že by som naozaj chcel celé takéto autičko mať trošku na takej poličke a takto si ho poskladkať. No akože, keď dokončím van, pre vás teda ale super príležitosť si teda spraviť takýto aspoň menší projekt 1:8. V tomto momente vidíte, ako si to doma skladkám, je to naozaj super oddychová činnosť. To, čo som vyzdvihoval minule, je aj to, že vám to vlastne chodí postupne. Čo je vlastne ten prípad, že väčšina takýchto modelov končí práve vtedy, kedy si otvoríte veľkú krabicu, sa k tomu v živote nedostanete, takže takto to máte aspoň postupne, no to je za mňa taká výhodička. Samotné autičko vlastne bude mať vo výsledku aj osvetlenie batožinového priestoru, aj motorového priestoru. Farba je samozrejme zhodná s originálom. No a všetky dvere viete otvárať, kufra a tak ďalej. Ak sa vám takýto produkt, alebo v tomto prípade možno aj projekt páči, tak dole nájdete v linku popis viac informácií, kde si to viete objednať a zistiť o tom viac. Toľko z našej minútky a my sa teraz presúvame na obed, my konkrétne s Adamom sa presúvame na obed, lebo ja už umieram hladom. Česť práci, dámy a páni diváci. Hladného baču opäť preušuje ten dabingový, pretože v tomto momente opäť používame stroj času do ďalekej budúcnosti. Konkrétne do minulého leta, kedy som si len tak niesol svoj volantík. Dôvod, prečo si nesiem svoj volantík, je ten, že konečne nastal moment, kedy stará dodávka ide naspäť do garáže po 3/4 roku. Ide sa rozoberať motor, ktorý sa teda prehodí do novej a uvidíme, že jak po 3/4 roku stánia sa bude chcieť hýbať. No tak toto sú moje kľúčiky, on hlavne hodne na to pôjde. Vidím, že zase tam boli návštevníci. Už skončili tieto pekné kempingové doby. Stará dodávka stála na záhrade dobrých 11 mesiacov a preto potrebujeme na jej vyprostenie ťažké stroje. Páči sa mi, ale ako rýchlo sa adaptovala na prírodu. Prerastená celá. A tu nám už ide záchranný voz. Už chcel nejako niečo upevniť. A to ani sme to neskúšali, ale pochybujem. Prvý problém nastal okamžite, keďže medzičasom som stratil od starej dodávky kľúče, takže už viete, čo bude nasledovať. Z jakého hovna to je, že? Ešte, že mal Adam dobrú náladu a odstraňovanie zámku mu nespôsobilo žiadne zranenie. Počkaj, však už sa točíme. Aha. Pohode, no takže už stačilo. Ukradnuté, hej? Toľko presne to trvá. Čo ideš?
brzdy, vie o tom? Je strašné. Videl si, čo všetko sa rovné, sa aj brzdil, aj točil, aj zatváral dvere. Lebo sú tam bicykle. Chod tam trošku. Ešte, dobre. Fuj, ja som sa úplne spotil. Pomaly, ja nemám brzdu. To nebrzdí, hej? Počkej. Fuj, ja nedýcham. Cítiš, jak som zaflekoval? A ideme tadiaľto? Pomaly, hej, lebo brzdím ručnou. Ísť doprava. Dobre. Priprav sa na náraz. Čo sa vyskočilo? Tu sme vyskočili. Ešte sa nám to nestalo dole, na tej ceste sme schádzali dole. Ja som fakt, že potím, pozri sa. Ťahám? Dobre. Nejde. Poď. Doprava, kúsok. Tak. A teraz doľava. A teraz vyrovnávaj. Doprava. Tak. Bača, ako sa cítiš? Toto bolo najhoršie. Trošku je tma. To nevadí, aspoň nevidno, jak sa hanbím. Ty kokos, dobre. No vidíš, aspoň vidíme koľko gitu. Kebyže... Ja som sa trošku tešil, že ho hodíš takého. Po tejto naozaj zábavnej pasáži, ktorú bolo radosť strihať, sa okamžite presúvame ku rozoberaniu. Zo starej dodávky potrebujeme vyťahnuť všetko to, čo nám v novej chýba. A to mi verte, je toho naozaj hodne. Dodávka je na nohách. Podarilo sa mi to, našťastie som tu mal opäť Adama, ktoré... Mne už to je blbé. Toľko pomoci, čo ja od neho dostávam. Akože postavil sa na dodávku, ale neprevrátila sa mi, hej? Je to tenká hranica toho, ako si človek dokáže vážiť pomoc. Nič, nebudem sa opúšťať, poďme sa pustiť do toho. Toto je naša dnešná misia. Motor som na starej nerozoberal, pretože tá prišla bez motora. Tá prišla s motorom aj s prevodovkou na palete. Takže úprimne vám poviem, že netuším, kde začať. Viem cca čo mám robiť, dostal som nejaké inštrukcie. Asi len sa idem pomaličky pustiť do toho, že čo ide dole, čo ide hore a uvidíme. No, nechce sa mi ísť moc po to auto. Sú tam pavúci. Ale budem musieť. Všetky tieto veci musíme zachovať, lebo nič z tohto nemám. Nič som k tomu nedostal, k tejto dodávke, okrem motora, ktorý nemá ani elektriku, takže všetko odtiaľ to musíme zachovať a presunúť do tohto auta. Verím, že to ešte stále funguje. Fungovalo to, takže trošku to poumývame, myslím si, že to bude dobré. Čo sa tam má čo pokaziť? Poďme na to, nechám si tú kameru, uvidím, jak to zostriham. Poďme na to. Netuším. Neviem vôbec, čo. Zatiaľ to vypnem a idem tomu trošku pochopiť a potom začnem točiť. Hej, nech nevyzerám ako úplný debil. Dve veci. Laci je fakt král, ak by mi nepomohol, tak ja som tam dodnes. A druhá, strašne smiešne mi je teraz z toho, ako tomu vôbec nerozumiem. Strihať toto video po tom čase ma nutí zamyslieť sa nad tým, koľko veľa som sa toho vlastne za ten čas naučil a koľko mi toho ešte stále chýba. Má to 40 rokov skoro.
Toto som vymyslel, že absolútne dokonalosť. Pichnúť si do kartóna šrubky a tak si to popísať. Lebo robiť si práporky z pásky je strašne nadlho, veľa pásky míňam, zle sa to píše, aj tak sa v tom nevyznám, vypadáva to odtiaľ. Teraz mi napadlo, že vlastne strčí to do kartóna. Prvá šroba zlomená, to je z výfuku vlastne spodná strana, či tam sa nečudujem, že je to kompletne zničené. No, do tohto bodu to bola sranda, ale ako náhle som ľahol po to hnilé božou špinou zasvinené auto a bojoval som s každou jednou prekliatou šrubkou, začal som pomaly chápať vážnosť situácie. Výfuk však išiel ešte pomerne ľahko. Fuj. Ale výfuk je vonku. Ale ide to dobre, akože ja len musím pochopiť kde, jak to drží, ale vidíte, že ide to dobre a vidíte, že tento výfuk je úplne piči. Ale ten mám nový našťastie, ten už mám. Ale ten zvyšok nemám, toto. Ten je tam na imbusových šrubách a akože dávať hocičo imbusové na auto, by som za to zatváral do väzenia. To vydrží rok podľa mňa, potom sa to už nedá. Bože. Auta. Fuj. No nič, pokračujeme. Teraz chcem apelovať na to, že ja veľmi nemusím citové vydieranie cez video či ukazovanie takých tých infantilných influencerských emócií. Avšak keď som strihal túto časť, bolo mi fyzicky zle a tlačili sa mi slzy do očí. A nebudem to vyplakávať, čo všetko sa mi ten deň porobilo. Iba si tu odložím tieto zábery na pamiatku, pretože toto bol jeden z mojich najťažších dní v živote. A ešte posledná rada, nikdy v živote na svoju tvár a oči nenechajte vyliať 20 litrov 40-ročnej chladiačky. Nič nie o tebe. Akože už ma to úplne že prestáva baviť celkom. Na to, jak ma to veľmi baví, tak keď sa to takto pojebe, tak ma to už prestáva úplne baviť. Už proste sa mi to nechce riešiť. Ešte ma niečo pichlo do ruky. Nejaká pačmága pod autom, čo tam sa schovávala celú zimu. No dobre, nechajme opusteného baču tak, aj tak som sa na druhý deň schopil, trošku sa posťažoval, že mám toho veľa a upratal si pracovné miesto. O pár dní neskôr som zavítal od Hornbach projektu v Poprade zase do garáže. Bol som do Bratislavy len na 2 dní, ale povedal som si, že idem niečo porobiť na tom motore, nech sa to nejak pohne, nech už to môže ísť von. A záhadne sa mi dnes podarilo teda odtočiť tie hnusné polósy. A nie len to. Dokonca sa nám s Laciem podarilo odšrubovať vlastne držiaky motora z jednej, z druhej, z tretej strany a motor nám v tomto momente visí už iba na tomto paleťaku. Takže čo, púšťame pomaličky? Bol tam pohyb. Krása, krása, krása. Hýbe sa to, sedí to? Aha, to sú len polosy, to je v pohode. Shit. Musíme zdvihnúť celé auto. No, aha, super. Ale o dosť. Však si zober, že tu je vrch. O dosť veľa musíme zdvihnúť, však ale to jak zdvihneme, on je na stojkách všetkých 4. To podľa mňa ho prevrátime dopredu. Toto je akože dobrá spoločenská hra. Komu padne poslednému ruku na motor, prehral. Teda motor na ruku, čo som to povedal za hovadinu. Komu spadne ruka na motor, motor prehral. Kokos fakt vyzerá, keby som z bane došiel. Ideme sa s tým pohrať, ukážem výsledok, lebo mám tu iba telefón, nemám tu ani kameru, nečakal som, že takýto úspech nastane a môžem natočiť aspoň timelapse. Timelapse sa podaril a opäť poukazujem na môjho aniela mechanického Laciho, ktorý sa nezlakne žiadnej špinavej roboty. Je to vonku. Fuj. Čo k tomu povieš? Že To je pôrod. to áno, to podľa mňa v pohode môžem teraz rodiť vlastné deti, aj cudzie deti, lebo to je veľmi náročnejšie. Tiež som skoro odpadol. Aha, vidíš, hej, toto sme museli vybrať. Ale toto mám nové, takže to je úplne v pohode. S Lacim sme hneď začali pracovať aj na výmene spojky v poriadne zasajrajtenej prevodovke.
Side sme vyčistili. Je toho dôkazom aj táto paleta, ktorá už nikdy nebude ako predtým. To je viac menej čisté. No a teraz vlastne ideme toto rozobrať a vymeniť za nový kus. Je tak? Je. Uj, na výmenu. No ešte vydržal by niečo. A podľa čoho to vlastne rozoznáš? Tie štifty treba pozerať. Akože toto, či tieto drážky? Tieto dráž, no tieto štifty. Tieto štifty, hej? Tieto štifty. Toto je zotrvačník a pod tým je gufero. Aha, že musíme teda aj toto dole, hej? Musíme dať dole, aby sme videli, že lamelu a mekano. Bože, aby som tak chcel vedieť tieto názvy. Fero, lamela, mekano, indespendento, quencinto. Proste klasické diely na aute. To si sa čo učil celý život po večeroch nazývať, alebo jak sa naučíš tieto názvy? Ja som to videl po maďarsky. A po maďarsky sa to jak povie? Kúplung. Kúpľung. Tak sa to naučíme aj po maďarsky, že mi to vlastne bude úplne zbytočné, ale budem všetko vedieť. Alebo pôjdem do Dioru robiť automechanika. Alebo do Mošov Maďarováru. Mošov Maďarovár, tam chodíme plávať. No nič, takže teraz postup je taký, že vlastne asi teda rozoberieme ešte toto, pozrieme gufero a na zajtra si pripravíme, dúfame, že, lebo už zajtra je iba posledný deň, kedy môžem dávať, kedy môžeme to zmontovať, lebo potom odchádzam. Máme to, išlo to iba veľmi ťažko. Nemáte nič vo svojom živote, kým to nepotvrdí Adam. To si zapamätajte. Aha, aj toto? No určite to ložisko určite potrebujem. Asi by som povedal podľa stavu ostatných komponentov. Asi hej. Opravy na motore nabrali komplexnejší raz, až musel k činu pridať pomocnú ruku aj elektrikár. Najšpinavšiu časť môjho života sme zakončili rozlúčkou so starým vanom a tým aj toto video. Na obrazovke práve vidíte timelineu tohto 17-minútového videa a to, čo sa ukáže následne, je presne 9 hodín všetkých natočených záberov od minulého roka po súčasnosť. To znamená len jediné. Celé to mažem a už to nechcem jakže uvidieť. No dobre, teraz vážne. Ďalšie video bude definitívne posledné. Ostaňte v strehu, čaká vás šok.